Tých striderov je tam trošku veľa. Čože? OK, poďme. Čau, Alex. Čauky. Alex, potreboval som vedieť od teba vec. Čo tam robí tie stridery na druhej strane? Dobre. Čo tam robia? Neviem, chod to radšej preskúmať. OK. A jedeme. Strider! Pomoc! Čakaj, čo sa tu deje? Chod za ním. Čo sa... Joj, no, to je tak trošku dlhší príbeh. Tak ja ti ho rozpoviem. No, a to bolo celé. Dobre, a to bolo takto. Pozor! OK. Dobre, ja už radšej idem zničiť tam toho hore. OK, drž sa. What the? Dúfam, že ten boss bude až dole. Poď. Nemáme, tak a ideme. Tak a použijem to. Dobre, neviem, prečo neotočíš, tak ti dám radšej dole. Au. Tak. OK. Bum. Nič. Nemám náboj, to sa mi ešte nestalo. Pomoc! Ale ja neviem mieriť. OK. Tak fajn. A ideme na to. Ďakujem, Alex, že túto zbraň si mi dala. Ty hajzo. Ty si za týmtom? Ty si určite za týmtom. Fuck it. A teraz ideme na toho stridera. Ale ako sa tam dostane? Debilika. Ne, to nestačilo. To nestačilo. Ja ti dám. Ja ti dám to. Padni. Ne. Prestaň nás ohrožovať.
Konečne dáko dobrá brána. Nažer sa toho Oľova. Žer. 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 Fuck you. Ja som to dal. A aby ste si nemysleli, že to bude veľká nuda. My vieme, čo vy chcete a tieto auta staré každý neznáša.